Ahojte, tu je TV Gram Live. Jak vidíte, to bude taký menší vlog. V podstate som mal ísť druhou cestou tam vzadu. Serem na to. Idem tady auto. Hej, vole, ukážu ti fuckera, fucker. Za fucker. Neštartuj, vole. Bam, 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 bam. Takže pokiaľ chcete viac takýchto vlogov, buď s Matúšom alebo Explom, v podstate mám ich adresu, kde bývajú. Teraz Explo sa sťahuje do Bratislavy a Matúš bude tam, kde býval. A keď chcete, tak si zmením profilovú fotku na selfie s Matúšom na youtuberingu, alebo s Gogom. Bože, tento holub. Poď sem. To nechytím. No, to je náš dom. Domeček sladký, bič. Blbej vtáky, bič. Kibicuj. Nekibicuj, blbej. Môžete tamto auto má botičku. Tamto vpredu. Není nič vidieť. No. A čo už. Kontajnery. A teraz tam budeme vchádzať. Červená dodávka. V červených leginách. Počúvajte ten rozhovor. Dobre, už to môžeme odlížiť. Takže dáme kľúč, otvoríme a ideme. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať odber alebo like. Majte sa dobre. Čaute.